Вчерajša krásna chvíľa umožljivala veľkým parastom, že by po chotároch porobili co veci roboty. Tak i keres Turci, čija presada dozrela, tých dňoch už počali presadzovať na pririchtaných poľoch. Jak ide sadzenie? A evo, pomalky, lepeli sme še teraz perši dzenješka. Ešte sme pred Kirbajom nesadzeli nikda, a teraz už še vidí, že co skorej to lepšie. Rozsada už dosť veľká. Chceli sme od pondelku sadziť, ale padalo. Teraz 2 dní to zmenie, to teraz dneška vecka zaš po Kirbaju nastaviame. Keď domáce posadziť? Aha, 4 holty. 4 holty by sme chceli. Presady jest. Viem, že je barz narosla, ale veľká je i krehká. Ľalo do nej bola otvorená, už 10 dní je otvorená. Dobrý má koreň, viem, že krehká je tá i neznáme, jak šelapy dajú to. Dobrý, nie taký horúčavý teraz tá. Dobre, še príjme. Dobre. A na jutre Kirbajta bude pauza. Jutre Kirbajta pauza, a vecka na piatok znova nastaviame. Nastaviame, kde sme stanuli, tak dokšie neporobita. Veľi paprigáre plánujú presadzovať po Kirbaju. Medzi tým meteorológi predvidzujú premenlivú i dižďovnú chvíľu až po 18. maj, takže veľím toto vážna robota hodná dosť odsáhnuť.